Ide. Zdravím ťa. Servus Erik, čau. Som na rybách s Lukášom Prádu, nachádzame sa na palotáži v októbri. Je už, malo by byť celkom chladnejšie, ale je celkom stále teplo. Voda má 15 stupňov a my sme avšak bez ryby. Kde je chyba? Kde je chyba? Prešlo len 24 hodín, tak ešte chyba nie je nikde. Nevieme, kde je chyba, takže za 24 hodín nevieme vydedukovať, kde sme spravili chybu. Nachádzame sa pod Topolom, isto to tí, čo sem chodia, poznáte. No, vravia tu, že to je celkom dobré miesto, tak tá ryba by tu mala žrať. Myslíš? Dúfam, som tu tretíkrát a... Pod Topolom bol som tu párkrát. Neviem, väčšiu rybu som nemal ešte tu, pod Topolom. Už som sa raz aj sťahoval stadeto. Neviem, no uvidíme. Po 24 hodinách ešte není nič stratené, takže... 24 hodín máme ešte stále pred sebou. No, čo si myslím, že je tiež dosť málo. Ale môže sa všetko zmeniť. Môže, tak ja určite chytím. A veľké sebavedomie. Ale to má byť, musíš sa ale veriť. Určite. Takže prišli sme na čo? Prišli sme na veľké ryby, do tohto akvárka, No. kde každý si myslí, že tu nachytá veľké ryby. Odišiel som párkrát s nulou. Nie je to také jednoduché, ako sa zdá. Hlavne, keď ryba nežerie. Tam som sa o tom presvedčil. Bol som, tu mám presedených dokopy 10 dní. No však som chytil iba jedného kapra na 10 kg, 10,27 presne. A to bol jediný a posledný záber. Prišiel som aj ja sem s očakávaním, kde som si myslel, že je to akvárko, ako mnohí ospevujú. No však som sa rýchlo poučil. Však akvárko to je, ale jednoducho tá ryba je už naučená tak je prefíkaná, že prejde ti 20 cm, pol metra okolo guličky, nezoberie to. Ľudia hovoria, takí skúsenejší rybári, čo sem chodia, je to tu aj o metri. Určite. Chytajú dvaja vedľa seba. Určite základ je pod Topolom voziť na modrú bránu. To je jednoznačne. Modrá brána, druhý stĺp. Keď mi toto niekto povie, tak chcel by som ho vidieť, ako stade to vozí na modrú bránu a druhý stĺp, že či to vie trafiť, neviem, možno by mal ľavé GPS-ko. Idem o 10 metrov ďalej, modrá brána je tam tiež, vidím ju a jednoducho nie, tu je základ, naklepať si dno, nájsť niečo tvrdé, aj keď sa to nedá, ale aspoň nie je smradľavé bahno. Jednoducho čakať, nič iné tu neostáva, čakať a čakať. Takže milí diváci, sami ste sa presvedčili o tom, že toto není akvárko, ako každý to ospevuje. A nie je tu ľahké chytiť rybu len tak, že prídete a vidíte ako majster sveta. Sú tu veľkí kaprári, tu boli, ktorí odišli s džovou na konte. Určite. Možno, že odídeme aj my, ale myslím si, že nie. Za 2 hodinky sa vám prihlásime zás 21:45. Alebo 21,5 promile. Čau.